Máte radi vianočné filmy? Toto video vám zmení názor. Dnes sa spoločne pozrieme na 4 absolútne katastrofálne vianočné filmy. Od rozprávok, ktoré vôbec nie sú pre deti, cez Santov nelegálny pracovný tábor, až po šialený 60-ročný film, v ktorom Santa bojuje proti mimozemšťanom. Som si ale istý, že nič nemôže byť horšie ako minuloročné zamrznuté Vianoce. Nie. Zamrznutý vianočný tanec, vianočný zázrak. Áno, to je reálny názov tohto filmu. Hneď na začiatku uvidíme nádherné mestečko Sunnyville, kde býva Santa so svojím miniatúrnym sobom. Prečo nežije na severnom póle, pýtate sa? Viem si predstaviť, že keby som pred domom stretol tieto individuá, takisto sa odsťahujem cez pol planéty. Santa sa z ničoho nič rozhodne, že použije svoju špeciálnu vianočnú mágiu, aby vykonal vianočný zázrak. Vôbec však nevie, aký zázrak má spraviť. Vtedy mu Microsoft navrhne, aby sa išli spýtať obyvateľov Sunnyville. Začínam mať pocit, že všetky postavy v tomto univerze trpia nejakým ukrutným prekliatím, pretože v momente ako Santa a Microsoft dorazia do mestečka, pridajú sa k ním tiger, korytnačka a gigantický mravec a bez akéhokoľvek vysvetlenia začnú tancovať. Nielenže tancujú inak ako ostatní, ale znova tancujú po celú dĺžku pesničky. A keď si myslíte, že toto utrpenie skončilo, začne hrať ďalšia pesnička a dokonca i nie je vianočná. Keď sa z prekliatia konečne oslobodia, Santa sa zvieratkám prihovorí a spýta sa ich na návrh pre jeho vianočný zázrak. A vtedy sa Microsoft spýta: Počkať, my môžeme navrhnúť, aký zázrak to bude? Mne normálne zlyháva mozog. Veď to bol tvoj nápad, aby to niekto z mesta navrhol. Toto je iba prvý film. Nechcíte vedieť, čo príde neskôr. Santa teda týmto zvieratkám, ktoré sú malé deti, podotýkam, navrhne, aby sa zajtra stretli pri škole a dali si Double M. Toto tu len tak nechám. Double M? I was trying to be cute. You're always cute, Mr. C. Zatiaľ čo tieto deti rozmýšľajú nad vianočným zázrakom, Santa s Microsoftom idú zozbierať ďalšie návrhy. Teda až potom, čo si opäť zatancujú na 3 kompletne celé pesničky. Santa nám odhalí, že dokáže vykonať absolútne všetko, čo má hrôzostrašné implikácie. Hlavne keď je Santa takýto podivín, čo má rád mláďatá zvierat. Z ničoho nič ich jumpscarne toto obrovské strašidelné srdce. Ešte aj rozpráva strašidelne. Oh boy. Srdce je vraj ambasádorom Sviatku svätého Valentína, a preto jeho návrhom na zázrak je vytvoriť miesto, kde by sa dvaja ľudia mohli stretnúť a instantne sa milovať. Nechce vytvoriť bordel v mestečku plnom detí, že nie. Po ďalšej dance party stretnú opičiaka, ktorý predáva zmrzlinu. Jeho prianím pre vianočný zázrak je mať obrovského 15-metrového snehuliaka, ktorý bude niesť jeho zmrzlinárske auto po meste, aby ho zákazníci vždy uvideli, keď predáva zmrzlinu. Možno sa pýtate, ako chce preboha predávať zmrzlinu, keď bude visieť 10 metrov nad zemou. Aj na toto však opičiak myslel. Bude ju hádzať na zákazníkov, aby to vyzeralo, že sneží. Ja mám občas fakt pocit, že tento scenár písalo 5-ročné dieťa, ale potom si spomeniem na predchádzajúce scény a nechcem vidieť, kto si to dieťa prizval, aby to písalo s ním. Keď skončí v poradí už 4. dance party, sa začne nočná dance party. Ale potom zase tancujú cez deň. Oni doslova pretancovali kompletne celú noc. Vtedy stretnú dračicu Loli, ktorá si vyžiada letisko pre ďalších drakov, keďže sa cíti veľmi osamelo. Neviem, či by som to po Game of Thrones riskoval. Konečne sa však dozvieme dôvod, prečo non-stop tancujú. Zistíme, že nacvičujú na vianočný ples. Počkať. Až teraz nacvičujú na vianočný ples. Takže to predtým bolo bezdôvodne. Páči sa mi, že na pódiu vystúpi ikonické trio: lev, žirafa a včela. To fakta nemohli dať zebru alebo hrocha? Santa s Microsoftom sa vydajú kúpiť sušienky pre deti do vedľajšieho mestečka. Na nešťastie, keď Sob povie arašidové maslo, Santa dostane mŕtvicu. Nom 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 nom. Toto bez srandy trvá 40 sekúnd. Prasa im povie, že by ako zázrak chcelo teleporty z pekárne priamo k ním domov, aby mohli mať sušienky a koláčíky kedykoľvek chcú. Santa doteraz na všetky návrhy povedal: Áno, pekné, zapíšem si to na zoznam. ale teraz prvýkrát ten návrh zamietne a doslova to prasa pošle do riti. Radšej si znova zatancuje s deťmi a v škole sa ich spýta, aký zázrak by si na Vianoce prijali. Deti mu povedia, že svoj zázrak už majú a sú nimi ich kamaráti. Santa sa preto rozhodne,
rozhodne, že namiesto vianočného zázraku zabezpečí, aby všetci na svete, aj vy čo doma pozeráte, mali tento rok tie najkrajšie Vianoce. Teda pokiaľ vás neuniesie a nedonúti vás pracovať ako otrokov vo svojej nelegálnej továrni. Santov výcvikový tábor. Možno si hovoríte, že Santa v tomto filme musí byť stelesnený Satan. A nie ste ďaleko od pravdy, keďže ho hrá záporák z najhoršieho žraločieho filmu. Zdanie však môže klamať, keďže tento Santa nie je skutočný a pracuje v nákupnom centre, kde vypočúva prosby malých detí. Teda prosby až podozrivo veľkých detí, ktoré tam boli očividne dotiahnuté proti svojej vôli. Santa isn't real. But you're gonna sit on his lap and you're gonna love it. Na to, že niektorí z nich vyzerajú na 16, si od Santu pýtajú absolútne šialenosti, ako napríklad milionársku vilu, opicu, ktorá hovorí po španielsky, bazén, rozumieť ženám, palác na oblaku, gigantickú ružovú limuzínu, dinosaura, stroj na cestovanie časom, stíhačku, súkromný ostrov. Všetko sa však zvrhne v momente, keď mu spadne brada a deti si uvedomia, že tento Santa je falošný. It's a fake Santa! Get it! Ja neviem, čo bol ich plán, no zabiť ho? This is Christmas, not a wrestling match. Napriek tomu, že Santa skutočný nie je, toto dievča je očividne skutočná elfka, ktorá nahrá video tejto šarvátky a pošle ho ostatným elfom na severný pól. Tí si povedia, že toto už je naozaj posledná bodka a zvolajú štrajk. Hlavná líderka elfov Diva oznámi Santovi, že požadujú lepšie pracovné podmienky, inak sa do práce nevrátia. This is ridiculous. You can't do this. Watch me, Nikki. Bye-bye. Santa je absolútne zúfalý z toho, že 4 dní pred Vianocami prišiel o polovicu svojej pracovnej sily a tak magickým laserom evaporuje deti z nákupáku a teleportuje ich do svojej rezidencie. Fakt by ma zaujímalo, čo si museli myslieť tí ľudia naokolo. Keby predo mnou len tak niekoho vymažu z existencie, asi by mi nebolo všetko jedno. Santa týmto deťom naznačí, že ho absolútne netrápi, či ich rodičia budú hľadať, keďže ich potrebuje ako náhradu za chýbajúcich elfov. Začínam chápať, prečo odišli na ten štrajk. Hello, brats. Welcome to boot camp. We own you. Elfovia deti donútia hrábať sobie exkrementy a neustále im hovoria, aké sú zlé a neposlušné. Tie deti sú zlé. Doslova máte na krku únos, detskú prácu. Nehovoriac o tom, že je to v podstate otroctvo a ešte s nimi jednáte, keby boli trestanci. Nie divu, že sa týpek menom Drake pokúsi o útek. Začne premýšľať o tom, ako sa zo Santu vyklú psychopatický otrokár, keď sa k nemu zrazu teleportuje policajný elf a povie mu, nech to odvolá. Oni vedia ešte aj čítať myšlienky? Boot camps are voluntary. This is a slave labor camp. Páči sa mi, že Drake má vyzerať ako zlý šikanátor, ale nakoniec je z neho jediný rozumne zmyšľajúci človek. Elfovia tie deti dokonca gaslightujú a presviečajú ich, že to vôbec nebol únos. Keď teda spravia logický krok a pokúsia sa ujsť, teleportujú ich priamo do výkalov, ktoré mali upratovať. Kamo, tí elfovia sú normálne nemilosrdní. Navyše tie deti nechajú spať v jednej miestnosti na tvrdej zemi ako nejaké zvery v stodole. Aj keď tí elfovia spia úplne rovnako, takže to budú asi tie Santové neľudské podmienky, proti ktorým štrajkujú. Okrem toho však týmto podmienkam pridávajú aj to, že chcú spojiť Vianoce s Chanukou, aby to nebol iba kresťanský, ale aj židovský a hinduistický sviatok. Why should Christians have all the fun? Deti medzi tým elfom ukradnú magický prach a pokúsia sa uletieť na Santových saniach. Povedzme však, že sa Santa len tak ľahko prekabátiť nedá. What in the Jiminy Christmas is going on? Po tejto katastrofe ich pošlu sledovať videá až príliš osobných konverzácií detí, aby hlasovali, či boli poslušné alebo nie. You think this will be fun? Vtedy sa však karta obráti a uvidia videá samých seba. Drake sa ukáže ako šikanátor. Zoe zjedla zakázaný koláč a potom natrela šlahačku na bratové dvere, aby to na ňo zvalila. Johnny nazve spolužiaka lúzrom, čo nemá kamarátov, opluje ho, potkne ho a potom sa ho spýta, či mu nedá opísať test. Ty to nemáš v hlave veľmi poriadku, kámo. Sarah sa však dopustila niečoho oveľa horšieho. Spravila zo spolužiačky memečko. You're a cyberbully? Yeah, I guess I am. Ale najviac fucked up je definitívne Casey. Naštvaná, že nedostala hlavnú úlohu v baletnom predstavení, zobrala klinec a nastrážila ho ako pascu pre ďalšiu baletku, ktorá sa naň nabodla. To je tak diabolské, že aj sám Santa by bol hrdý. A v neposlednom rade uvidíme šprta Cedrika, ktorému sa kamarátka zverí, že podvádzala na teste z chémie, na čo instantne zavolá jej matke, aby ju nažaloval. Všetkým táto skúsenosť otvorila oči a urobila z nich lepších ľudí. Teda okrem Cedrika, ktorý v spánku uniesie malú elfku ako rukojemníčku a začne na ňu bliakať, čo ironicky skôr zobudí deti vo vedľajšej miestnosti ako elfov, čo spia rovno vedľa neho. Asi im tie veľké uši veľmi nefungujú. Chill. If someone else tells me to chill, I'm gonna chill on you. Následne k sebe privolá Santu a žiada ho, aby ich konečne pustil domov. Čo myslíte, aká bude Santová reakcia?
kompletne zruší celé Vianoce, na všetko sa vykašle a so ženou odíde na dovolenku na Havaj. V tejto temnej situácii sa naši hrdinovia rozhodnú zachrániť Vianoce. Presvedčia divu, aby skončila štrajk. Doslova im stačilo povedať, že vedia, že elfovia vyrábajú darčeky a že Santa je iba poslíček a instantne sa vrátili do práce. I'm back, everyone! So you came back, did you? I'm back. Začnú rapidným tempom vyrábať hračky, teda vyberať krabice zo stroja, ktorý vyrába hračky. Nesmie chýbať stupidný bezdôvodný tanec a keď hračkami zaplnia celý sklad, zavolajú Santovi, aby im odpustil a hračky doručil. Neviem, či by oni mali byť tých, ktorí žiadajú o odpustenie svojho otroka šéfa. Santa sa s radosťou vráti a deti pošle naspäť do obchodu, ako by vôbec neodišli. Celkom ma zaujíma, prečo sa tak ponáhľal s výrobou darčekov, keď má možnosť manipulovať časom. Napriek tomu však nemá ani z polovice takú moc ako legenda, ktorá pred 10 rokmi dobila internet. Grumpy Cat. Najhoršie Vianoce z Grumpy Cat. Určite si Grumpy Cat mnoho z vás pamätá. Mačku, ktorá vyzerala, že sa neustále mračí a vďaka memečkám, ktoré z nej vznikali, si získala obrovskú popularitu. A ako inak túto popularitu využiť, ak nie natočiť s ňou jeden z najhorších filmov na svete. Mimochodom, toto nie sú moje slova, ale slova samotnej Grumpy Cat, ktorá tento film doslova neznáša a búra pri ňom štvrtú stenu tak často, že by zahambila aj Deadpoola. Terrible movie she wrote by Grumpy Cat. Ah, crap, damn it. Never mind. Náš príbeh začína v obchodíku so zvieratami, ktorého majiteľ nemá peniaze na nájom. A tak plánuje z Grumpy Cat urobiť internetovú senzáciu a zarobiť pritom neskutočné peniaze. Ale keďže sa jej to nepáči, rozhodne sa vrátiť čas, prepísať príbeh a donútiť majiteľa obchodu, aby namiesto toho predal neskutočne cenného psa, ktorý má hodnotu viac ako $1 000 000. Ja som hovoril, že tá mačka je mocnejšia než Santa. Vtedy uvidíme hlavnú hrdinku filmu Crystal, ktorú všetci šikanujú a tak si magickou mincov od magického Santu praje, aby si našla kamarátku. Netuší však, že tou kamarátkou bude mačka. Z nejakého absolútne nepochopiteľného dôvodu začne Crystal rozumieť tomu, čo si Grumpy Cat myslí. I like those boots, girl. Yeah, you looking good. It's you. Who, me? I'm embarrassed for you. You are a loser. Grumpy Cat dokáže s Crystal dokonca telepaticky komunikovať a tak ju k sebe uprostred noci privolá jak Voldemort Harryho Pottera. Keďže je tento film vianočný, nesmú v ňom chýbať dvaja absolútne stupidní lupiči. Fakt ďakujeme, Kevin, teraz to musíme trpieť v každom filme. Títo lupiči sa chystajú vykradnúť klenotnícu, ale keď sa dozvedia o miliónovom psovi, rozhodnú sa zmeniť svoj plán. Zviažu teda sekuriťáka Georgia a vlámu sa do Zverimexu, kde sa čírou náhodou nachádzajú Crystal a Grumpy Cat. Wow, áno, to je výborná skrýša Crystal, sneak stop. Grumpy Cat nám povie, že film môže pokračovať dvoma spôsobmi. Buď pôjdu instantne na políciu a dostanú lupičov do väzenia, ale to by znamenalo, že film bude príliš krátky. Preto im ukradnú kľúče od auta a začnú im utekať po celom obchode. Milujem, keď si niekto pred sebou odomýka dvere, ale už mu ich nenapadne za sebou zamknúť. Zlodeji si však neuvedomujú, že práve vkráčali rovno do pasce. Toto je fakt jak kópia sám doma, akurát že hrdinka je sama v nákupnom centre a je tam hovoriaca mačka, čo hrá paintball. Zlodeji ako vždy začnú mať plné zuby malej slečny, ktorá im kazí plány a tak sa ju rozhodnú zavraždiť. Ale namiesto toho takmer zavraždia seba, keďže sú užitoční jak štrikovaný kondóm. Crystal medzi tým oslobodí sekuriťáka Georgia, len aby zistila, že je šéfom zlodejov a mozgom kompletne celej operácie. Ale robí to len, aby splatil hypotéku. To je celkom smutné. Potom sa však rozhodne mučiť Grumpy Cat, aby mu Crystal povedala, kde schovala kľúče od auta. V tejto dramatickej scéne sa Grumpy Cat rozhodne promovať svoj merch. Prečo? Keď sa George nepozerá, Grumpy Cat oslobodí Crystal so všetkými ostatnými zvieratami v obchode a spoločne na sekuriťáka zaútočia. Ale potom si uvedomí, že má tak o 100 kg viac než všetci ostatní dokopy a proste odíde preč. Nevšimne si ale, že mu pri súboji vypadol telefón. Konečne Crystal zavolá policajtov, aj keď nie. Namiesto toho z nejakého dôvodu zavolá mame. Zlodeji sú už takmer preč, keď zrazu Grumpy Cat naštartuje auto a vyrazí rovno za nimi. Thanks, you had to say that. Is this not my movie? Why couldn't you just go with it? OK, tak Crystal naštartuje auto a vyrazí rovno za nimi. Okay, so here's the deal. We had every intention of shattering that thing, but unfortunately, we didn't have the budget for it. Not my problem. Po ukrutnej naháňačke je Crystal pripravená na súboj s autami proti týmu zločincov. Grumpy Cat však vôbec nebola pripútaná, tak jej náhla nehoda spôsobí, že už jej Crystal vôbec nerozumie. Gotcha.
Čo bol samozrejme iba vtip a žijú šťastne až do smrti. Jej! Those guys didn't do anything to you, did they? That's a different kind of movie. Keď 10 rokov starý film o mŕtvom memečku pôsobí tak zastarano, ako asi môže pôsobiť film z roku 1964? Santa Claus dobíja Marťanov. Áno, toto je reálny film, ktorý vznikol. V dobe, keď vyšiel, ľudia ešte nevedeli, či je na Marse život alebo nie. A je celkom fascinujúce, ako z Marťanov spravili hypermodernú rasu so šialenými technológiami, ale tými absolútne najhoršími menami. V preklade sa členovia našej rodinky volajú Kramár, pozor, nie je Maroš Kramár, ale král Marťanov, Mamár ako mama Marťanka, Chlamár ako chlapec Marťan a Diemar ako dievča Marťanka. Chlamár a Diemar sledujú pozemskú reportáž o Santovi v jeho dielni na severnom póle. Kramár je veľmi znepokojený, keďže deti už 3 dní nejedia tabletky s príchuťou jedla, nespia bez použitia uspávacieho plynu a stále len sledujú tú hlúpu televíziu. Celkom fascinujúce, že tento problém bol relevantný aj 50 rokov po vydaní tohto filmu. A potom prišiel TikTok. Mamar Kramarovi navrhne, aby sa poradil s najstarším Marťanom na planéte, ktorý vyzerá ako Gandalf z nejakého dôvodu. Ten im povie, že deti sa potrebujú tešiť a hrať a jediný spôsob, ako to dosiahnuť, je priniesť im Santu. A tak sa vyberú do vesmírnej lode, aby Santu pre marťanské deti uniesli. Teraz mi napadlo, že v každom z týchto filmov došlo k nejakému únosu. Keď priletia na Zem, potešia sa, že ho ďalekohľadom našli, ale potom zistia, že je po meste asi 100 ďalších. Urobia teda najlogickejšie rozhodnutie, ktorým je ďalší únos. Keď od pozemských detí zistia, kde býva skutočný Santa, vyberú sa s nimi až na severný pól. Billy a Betty utečú, aby mohli Santu varovať, ale na nešťastie ich napadne chlap v kostýme medveďa. To mi niečo pripomína. Vtedy však Marťania vypustia strašného robota, ktorý deti chytí. Santovi však všetci pripadajú ako obrovské hračky a vôbec z nich nemá strach. Teda až pokým nezmrazia jeho elfov, čo ho znepokojí, ale keď mu zmrazia ženu, sa poteší, že je konečne ticho. Aj by som povedal, že je to klasický boomer humor, ale potom mi došlo, že boomery sú v tomto filme tie malé deti. Zlému Marťanovi Voldarovi sa vôbec nepáči, že by z marťanských detí mali spraviť slabé bábovky, a tak sa rozhodne Santu aj s pozemšťanmi vypustiť do vesmíru. Keď správu o ich smrti oznámi Kramarovi, vypukne medzi nimi epický súboj. Našťastie má Santa skúsenosť s lezením cez komíny a tak sa aj s deťmi prepchajú cez kyslíkovú trúbku. Marťanské deti konečne stretnú Santu v asi najdivnejšej scéne, čo som kedy videl. Bez randy sa takto smejú asi 50 sekúnd jak úplní šialenci. To zase Santa dostal mŕtvicu alebo čo? Nie len, že sa Chlamar a Diemar smiali prvýkrát v živote, ale taktiež konečne zaspali bez uspávacieho plynu. Santa je teda so svojou prácou spokojný a začne sa chystať na odchod, keď mu Kramar povie, že sa na Zem už nikdy v živote nevráti. Namiesto toho mu na Marse postavia mechanizovanú továreň na hračky, kde len smutne stláča gombíky. Ak ste si doteraz mysleli, že je tento film divný, držte si antény. Zlý Marťan Voldar sa rozhodne sabotovať Santovú dielňu, aby vyrábala nezmyselné myšmaše hračiek. Počas toho tam však stretne hlúpeho Marťana Dropa, ktorý sa prezliekol za Santu, a tak ho uniesie, lebo si myslí, že je to skutočný Santa, aj keď je zelený a má na hlave antény. Ukryjú ho teda v jaskyni a prídu vyjednávať s Kramarom, aby pozemšťanov poslal naspäť na Zem, inak ho zabijú. Počkaj, čo? Veď ho už raz chcel zabiť. Hlavne na to, aby ho dostal na Zem, by ho musel odovzdať Kramarovi, čiže by stratil jediného rukojemníka. Kramar mu odhalí, že skutočný Santa bezpečne sedí vo svojej dielni a Voldara zatkne, čo znamená ďalšiu epic fight scénu. Potom ako Voldar omráči Kramara, sa rozhodne nadobro skoncovať so Santom. Netuší však, že Santa v dielni nie je sám. Po tomto chaose, ktorý si Santa až príliš užíval, získa Mars svojho nového Santu Dropa a pozemšťania sa vydajú na cestu domov. Jediná vec chaotickejšia než tento film sú Marvel filmy a seriály. Ak ste ešte nevideli video, v ktorom ich všetky hodnotím, stačí kliknúť sem. Ponaučenie na záver. Nezabudnite poslúchať celý rok, inak si vás nájde.